spani, čo na Nitra, nie? Či ako to je? Prečo mu to zobral z nohy? Či z ruky? Pomeň Nitra! Poď mu do spredu! Poď si tak, Kubo. Zašimajú sa na vopinu krátku. Má tí bránkero tiež vykopávať uče a nie ako rozohrať. Jakub, hráme! Pome Horná Nitra, pome ešte! Ešte Horná Nitra, zabereme. Výborný Jakub, to je ono. Dole bieli. Na čo to púšťaš, na keľu, majú bohov.
Kubo, schovatý si za hráčom. Pomenitra ešte, pomen! Výborné horná nitra, poďme! Poďme bieli, poďme, poďme! Kubo, skorej! Marek, dobre! Poďme ešte, poďme bieli! Obsah hráčov, Alex! Tam to obsah hráč! Pohľadí ste všetci! Drohy kopajú mňa z tohto už jebne. 56 minút, drohy kopajú auty hádzu. Henky zádu. Ja nenormálne je z toho. Daj stred, daj stred. A zase rok. Výborný Jakub, to je ono. A poďme, roh máme. A nestojte za hráčmi, poď proti. Jakubovi, Jakub druhá. Jakub, zakonči! Dobre to chcem. Ano, je lista
sami kolekna pozasekuju. No dobro, tako je. Купоме еще. Krásny Marek! Výborne! Dali predtým hen tak 3 goly tu na toto to isté. A to ešte chytá Matej. Bá, skoro som skočil dolu. Idem ďalej. Matej!
zoberaj ešte fotbal. Kokos. A Matiču ustal späť. Ale čo sa pomýlil brány? Videl, ako tá stav pustil si ju začiaľ a už hrbal na vlastnú bránu. Matej ustal zaskočený. Tento ako nečak, tak, nečakal nikto. Jakú púšťa von? To myslel, neviem od koho išla, som si nevšimol. Jakú púšťa, ale zjadu práskla. Bielý, poďme bielý ešte! Čurko, zem to bolo dobre, tak ten Japonec keďičiem. Na vlastne. Či 20? 25. Čo bolo? Nemôže jen tak vyvážať pre Boha. Nie, nie. Dobre. Oni ešte si zarozmýšľal. Pekne bieli, pekne. Dobre to bolo.
Výbor na Jakub. Neplatil, čo? Prečo? Ale strela bola dobrá. Platil, čo by neplatil? Platil? Čo sa rozohrával normálne, čo tráka vykopával. No pravo. Hej, no, hej, hej. Poď, zober mu ju! Majo, poď, poď! Veď poď bližšie! Výborné, Kubo! Čo je? Dostal do gulieka. Aj, to som sa nedíval. Ty kokos, to musím ja nebojať, tak zavie. Ruku mu asi vyvrte. Skôr si myslím ruku. No, ruku mu dáva dolu. Ale. To bola vedľa nevestná. Je. Dobre, Pepino. No, doprost. Doprost, ne? Tak nechaj píska, nechaj chytá, bo až tak nechaj tam len pobehuje len tak. Kde ti zabránka na dokonce? Môžem si. A prstý mu vyber z tej rukavice a ideme ďalej. Vytro. Daj mu palčaky. Marek, zaber ešte! Pome, pome, bieli ešte! Čo to už do konca oného? To už bude len vykopie. Minúta. Pozri, po hodinu tým príde. Ale hrajme, hrajme ešte, poďme! Pome, bieli, pome ešte, poď, poď. Hrajme! Išli sme si zahrať. Máte pavučiny po sebe. Jakub, miesto si hľadaj. Naši kopali hen tam vzadu 30 johov a hen ti teraz kopajú zase prvý, ale 30 johov bol. To je neskutočné. Tak, poď, presnejšie. Maria.